tým, ktorí predrečníci dneska na dnešnom slávnostnom zhromaždení povedali všetko to, čo je treba povedať. Schádzame sa tu v prekrásnom kraji, ktorý pred 68 rokmi bol bojiskom a umierali tu ľudia. Tento rok a tento mesiac, máj, je takou pietnou spomienkou. Minulý týždeň sme začínali v Liptovskom Mikuláši na celoštátnej oslave tohto významného výročia, kde bol aj pán premiér náš, aj ďalší štátni predstavitelia a vládni. Ja som osobne pozval pána premiéra Ficu, a odovzdal som mu písomné pozvanie na toto dnešné stretnutie. Ovšem včera som mal telefonát z kancelárie premiéra, že sa pán premiér ospravedlňuje. Včera sme mali naše stretnutie odbojárov a pamätníkov v historickej sále v Košiciach v župnom dome, kde sme odovzdali medaile a čestné diplomy viacerým našim dlhoročným zaslúžilým funkcionárom, členom a aj predstaviteľom verejnej správy, ktorí nám v uplynulom období pomáhali. Dneska by som chcel ešte pozdraviť, okrem pozdravenia tohto zhromaždenia, odovzdať na pamiatku aj čestnú medailu na našej organizácie, ktorú sme vytvorili pri príležitosti toho 70. výročia s označením Signum Honoris. Pôvodne názov tejto medaily mal byť Signum Laudis, ale keďže medaila Signum Laudis je majetkom habsburskej rodiny nerakúskeho štátu, tak sme upravili ten názov na Signum Honoris. Tá honor je niečo analogické, jak tá chvála Laudis. Prosím pani Mariu Homolkovú za šéfstvo pražskej organizácie, aby prišla si túto medailu prevzať. Ďalej prosím priateľa Andreja Kaščáka, s ktorým posledné roky spolupracujeme, hlavne pri organizovaní, pri účasti na týchto podujatiach. Minulý rok sme vysypali tu 5 Tatroviek a Mercedesov štrku toho roku. Vidíte, že už to v takom dobrom stave nie je, čiže o rok zás budeme musieť nahnať tu pár Tatroviek so štrkom. Čiže snažíme sa, aby sme navzájom si pomáhali a Andrejovi Kaščákovi za spoločný prínos, spoločenský prínos a presadzovanie humanistických tradícií pri príležitosti 70. výročia ukončenia druhej svetovej vojny udeľuje Republiková rada nášho združenia vojnových poškodencov túto čestnú cenu. Ďakujem všetkým prítomným za porozumenie a verím, že v tom termíne, ako bolo predo mnou povedané, v tom májovom termíne stretneme sa o rok zasa v dobrom zdraví a v dobrej pohode, ak nám to zdravie dovolí. Dovidenia.